were just two lovers. Feet up on the dash, driving nowhere fast, burning through the summer. Radio on blast, make the moment last. She got solar power. Minutes feel like hours. Chceme organizovať majstrovstvá Európy juniorov do 23 rokov. Sme nesmierne radi, že sa budeme môcť tohto podujatia zúčastniť, zažiť domácu atmosféru a predstaviť Slovensko zahraničným pretekárom. Dúfame, že sa nám tieto preteky podaria zorganizovať na čo najvyššej úrovni. Tešíme sa na tú organizáciu budúcich majstrovstiev Európy.